A Bože, som sa iba pomýlil. Všechno posíkak. Nie, sakra! Zase ako minulé časti. Ako minulé časti som si stratil svoj mobil. Takže vo februári ani som nemôžel natáčať ani s vami videa. Ja som ani ten účet nemal, si pamätám. Dobre, si pamätám. Ty kokos! Ty kokos! Už si tu, deduško, Eduško. Ha! Skoro mal. Nemá. Eduško, Eduško. Ty kokos. Rýchlo. Ja som zatvoriť dobre kufor. Nezatvorím? Som prdeli. Rýchlo. On dojde. Idem kričať. Od suseda. Mám redky. To je si pedlok. Ma zatvoril ako minulé časti a ešte pred minulé časti. Dobre, ma zavrel. Hajzel. Malý hajzel. Ešte som štýlo ukázal vám kanál. Ha! Chytil ma. Ja som skočil, on ma chytil. Dobre, ukážem veľko toto. Môj kanál. Čo som to stihol zapnúť. Fortnite určite nemá Fortnite. Nike, Mers. Toto je môj kanál. Toto je môj kanál. Toto je môj kanál. Aj toto je môj kanál. A to je ako pred 4 rokmi. Takže nebudeme ani byť takí. Jo, zdravím všetkým, Marek. Že idem sa pozrieť na svoj kanál. 11 minútami. Ja natočil. Pred mesiacom. Potom som bol malý. 8 rokmi. Takže
Ti poviem pravdu, nechcem ani niekoho. Takže neviem ani tak. Mal 119, 9 lajkov, 4 od zdieľaní. Dobre, dajte like aj odber, dobre, papa.